Poď, poď! Poď, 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 poď! Super! Je to kategória muži B. Tam sa umiestnili v rámci celej Prešov Running Series za rok 2025 v tomto poradí. Ako tretí Pavol Vlasatý, ako druhý Pavol Juščák a prvý Peter Miko. A tu ich máme z Prešova. Pavol Vlasatý ako tretí, druhý Pavol Juščák, Prešov a z Modry nad Cirochou Peter Miko ako prvý. Gratulujeme páni, perfektný výkon za teda celú sériu Prešov Running v roku 2025. Ceny od našich partnerov aj špeciálny dres, ktorý vám ostáva a je vytvorený len na účely tohto dnešného. Leder Later Imrisová. A môj kvietok práve prichádza. A ako prvá Petra Šamuláková. Drž, ja si idem po finančnú cenu. Takže